pozor na túto chybu v sicílskej obrane. Čauky mňauky z Mišiga. Dnes sa vám ukážem veľmi krátučku partiu, takú mini pastičku v otvorení v sicílskej, ktorú mi poslal tiež kamarát z jedného turnaja v Doprastav Cup, ktorý aktuálne hraje. No a partiu vyhral v podstate na 12 ťahov, na 11 ťahov. A skončila veľmi rýchlým útokom. Ale poďme sa pozrieť vlastne, čo sa tam stalo, lebo hrala sa sicílska E4 C5, jazde na F3 E6 C3, jazde C6 D4, výmena, výmena. Jazdec na F6, jazdec na C3, strelec na B4 dáva do väzby, strelec na D3 malá rošáda. Zatiaľ je všetko ako keby v poriadku, malá rošáda. No a tu prichádza práve takéto pochybenie, alebo nazvem to, že zaváhanie, ktoré naopak bielý veľmi dobre využil. Čierny zahral A6. Toto je dosť taký, ako keby poviem, že nelogický ťah. Asi plánom teda čierneho bolo zahrať B5, a možno asi CB7. To si domýšľam, lebo teda so superom som nehovoril. Ale väčšinou teda to A6 tej sicilskej má takú ako keby prevenciu, aby vlastne nejaká figurka ako strelec alebo jazdec neskočili na to B5, ale práve v tomto koncepte, ako to tu biely nastával, on zrejme nemal ten úmysel, ale naopak tým, že vlastne má obsadené centrum pešiakmi, tak je dosť veľký predpoklad, že sa bude snažiť tými pešiakmi prerážať do toho centra. No a na to sa mal ten čierny viacej sústrediť a zahrať buď ustúpiť strelcom na E7, nechať si ho do obrany, alebo možno sám zahrať niečo ako E5 a teda povedať tomu bielemu, že nech sa s tými pešiakmi vyjadrí, alebo teda čo s nimi chce robiť. No ale po A6 bielý zareagoval vlastne veľmi dobre a využíva túto, nazvime to takú až prirodzenú nepresnosť toho čierneho, lebo sám zahral E5 a teraz síce je napadnutý jazdec, ten má veľa ako keby ústupových polí, ale zároveň sa otvára aj tento bielopolný strelec. A to je práve tá ako keby logika, ktorá tu mi ako keby do toho celého nesedela, že vlastne čierny sa snažil brániť pole B5, možno aj pre toho bielopolného strelca, ale vlastne ten bielopolný strelec preto stojí na D3, lebo chce sa pozerať na to kráľovské krídlo. No a partia už nebola veľmi dlhá. Jazdec sa uhol na D5 a bielý ide hneď do toho vlastne úplne maximálne typickým útokom, ktorý nájdete v každej knižke, ktorá má názov kapitoly, alebo sama sa volá, že útok pri malej rošáde. A to je proste obec strelca na H7, strelec na H7, šach. Ak by ho samozrejme zobral, tak ide klasicky ako keby obrad jazdec na G5, šach. No a po nejakom ústupe príde dáma na H5 s rozbami vlastne matu. No, tu sa samozrejme asi toho čierneho oblial studený pot, tak ešte teda skúsil zahrať kráľ na H8, ale tomu už veľmi nepomohlo, lebo aj tak tam skočil na to G5, prišlo G6, teda snaží sa nejakým spôsobom toho strelca tam zablokovať. Vidíte, keby napríklad nejak stál ten strelec, že miesto toho A6 zahral strelec na E7, tak vlastne teraz toho jazdca dokáže dobrať, aký maličký je ten rozdiel vlastne medzi tým, že kde sa vlastne stala tá chyba. Tak tu sa stala veľmi konkrétna, veľmi jasne viditeľná. Prichádza dáma na F3, dáma teda určite neplánuje ísť na F6, kde by ju vyhodil buď jazdec, alebo by ju vymenila dáma, ale plánuje kľudne ísť na H3, a odtiaľ vlastne matovať toho čierneho kráľa. Kráľ G7, dáma H3, veža na H8. No a tu už teda, ja som trošku predbehol, jazdec na E6 sa stalo. Musíme si uvedomiť, že bielý má v tejto chvíli nachystané všetky figurky k tomu útoku. Už im treba iba dať dýchať. Takže prišlo jazdec krát E6 šach, je to vlastne vidlička. Čierny je nútený toho jazdca vyhodiť. Dáma na H6, hop, dáma na H6. Šach, tá dáma je krytá so strelcom, kráľ musí uhnúť, rozhodol sa na F7, dáma krát G6, šach, no a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, pretože dostane trojťahový mat, napríklad kráľ na F8, strelec na H6, šach, kráľ na E7 a dáma na G7, šach, ešte by mohol ísť kráľ na E8 a príde strelec na G6 a to je mat. Proste tu sa ten čierny už tomu matu nevyhne. Veľmi pekná
partia taká svižná s takým takou typickou ako keby chybou v otvorení, jak som spomínal, to A6, a aj v tom otvorení závisí na každom tempe a na druhú stranu treba pochváliť bieleho, naozaj typový útok, ktorý nájdete v každej knižke s témou útok na malú rošádu, a to je obeť toho strelca na H7, ktorý sa už potom ten čierny ani neodvážil vlastne vyhodiť. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem za vaše lajky, odbery, komentáre a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.